Jesenné trojvýstavie v Galérii umelcov Spiša uvádza 3 dramaturgické cykly a 3 autorov. Úplne náhodou sú to jubilanti, ktorí tvoria portfólio našich výstavných programov už v minulosti. Nosnou výstavou je výstava z prierezu tvorby fotografa Ľuba Stacha, ktorý je výraznou osobnosťou nielen slovenskej, ale aj stredoeurópskej fotografie. Výber diel sa viaže na 5 samostatných autorových cyklov v diapazóne zhruba 4 dekád. A sú to diela od 80. rokov 20. storočia až po súčasnosť. Ľubové diela sú uvedené v kontexte výstavného projektu pod názvom Sacral Elementum a v jeho 6. edícii uvádzame Stachov koncept pod názvom Modlitba, ktorý prepája chronologické obdobia tvorby s jeho hlavne duchovnými rozmermi. Na výstave sú uvedené konceptuálne diptychy, ktoré autor tvoril od 80. rokov 20. storočia. Zároveň sa dostávame do jeho svetelných inštalácií a realizácií, ktoré vo fragmente uvádzame, a končievame toto storočie 3 projektami realizovanými v kooperácii s jeho tvorivou partnerkou Monikou Stacho. Jedná sa o cykly 2 domy jedného pána, Sakrálne príbehy a Ruiny. Stachová výstava je pripomienkou na autorové životné jubileum, keďže sa dožíva 70-ky, a pospájali sme ju aj s prezentáciou filmov, video prezentácií a tabletových prezentácií jeho doterajšej tvorby. Súčasťou je aj prehliadka jeho publikačnej činnosti a zároveň uvedenie knihy pod názvom Konceptuálne diptychy v autorskej a grafickej podobe Moniky Stacho, ktorá tvorí časť aj našej výstavy. Ďalšia z výstavy je venovaná 60-tníkovi Helmutovi Bystikovi, ktorého uvádzame v rámci projektu Profily. Helmut Bystika v Galérii umelcov Spiša vystavoval na rôznych tematických projektoch s tým, že jeho prvá profilová výstava tuto u nás je viazaná práve na prezentáciu jeho sošnej, ale aj maliarskej a experimentálnej tvorby v koncepcii kurátorky Kataríny Balunovej. Tretím výstavným projektom je inštalácia Tomáša Ceteru pod cyklom Umelci Spiša. V jeho profile uvádzame globlok, alebo teda paródiu, sarkazmus na spolunažívanie v uzavretom priestore urbánnych aglomerácií a je spojená nielen s uvedením jeho maliarského či plošného diela, ale hlavne s intermediálnymi presahmi, ktorým sa autor vo svojej tvorbe pravidelne venuje. Jesenné trojvýstavie je pre nás veľkou výzvou, pretože doplňame profily autorov, ktorí zatiaľ v Galérii umelcov Spiša nemajú nejaké výrazné zastúpenie. V zbierke zatiaľ nevedieme dielo Ľuba Stacha, vedieme len jedno dielko Helmuta Bystika a diela z ranej tvorby Tomáša Ceteru. Je to pre nás v rámci odborného výskumu veľkou výzvou a v rámci doplnenia zbierky je to takmer poslaním.